Už dlhší čas Republika Srbije uklada okremne usilovnosti u procesu unapređenja vlastne energetičnej bezpečnosti i vybudovi infrastruktúry, ktorí by trebali obezpečiť sve vekši potrebi za energiju, hvarel Tihomir Simić, prešedujúci foruma, i doložil, že še taki procesi slučuju i u drugih žemoh jugovostočnej Evropi i že nikto ne može ostati pasivni u tej oblasti. Najvažnejší princíp otrimujúceho rozvoju energija za šitských muž še ozbiljno pochopiť s ohľadom na toto, že še u prešlem víku populácia zvekšala za 3 raz, a potrebi za energiju 30 raz. Interes Vojvodiny energetična nezavisnosť i energetična sigurnosť. A to budeme mať so investíciami do vitroparkov, ktorí sme mali i toho i prešlých rokoch, a ktorý budeme mať i u šlidujúcich rokoch. Po jeho slovoh poteraz otvoreni vitroparki u Kuli i Veršcu, vitroparki Mali Bunar i Alibunar, čiji kupni kapacitet 67,3 MW, a šlidujúceho roku by mali buť spuščeni do roboty i vitroparki Kolokovinu od 158 MW i u Kovačici 104 MW, co všelijak bude veľká potrimovka energetičnej nezavisnosti Vojvodiny, ktorá teraz 70% energiji obezpečuje zvonka po krajini.